Milí rodičia, milé deti, dovolte mi, aby som vás predvečer Sviatku všetkých svätých pozdravil a dal vám takú jednu výzvu, ktorá vychádza práve z toho zajtrajšieho sviatku. Zo sviatku Božích priateľov, najväčších Božích priateľov. Boli to ľudia ako my, ktorí sa tak otvorili Pánu Bohu, tak ho prijímali, taký vzťah s ním mali, až ho úplne premenil. Stali sa veľmi blízkymi Bohu a veľmi blízkymi aj druhým. Nechali sa premeniť Božou láskou. Zajtrajší sviatok chce byť oslavou tejto Božej lásky, ktorá aj nás dokáže na príhovor toľkých svätých priblížiť k Bohu. My sme sa o čosi viac aj my stali Božími kamarátmi. To kamarátstvo sa prežíva v každodennosti. Chcem vás povzbudiť k rodinnej modlitbe každý deň. Skúste aj urobiť taký krok aj v takej vernosti, čo sa týka nedeľnej svätej omše. A zajtrajším sviatkom odštartujeme aj 8 dní, kedy táto naše priblíženie k Bohu, naša blízkosť k Bohu môže byť darom aj pre duše, ktoré sú v očistci. Pre cirkev, ktorá je trpiaca. Ešte nie je úplne pri Pánovi. Ešte neprežíva to úplné priateľstvo s ním. Potrebuje naše modlitby. Potrebuje cez našu blízkosť, pretože koľko môžeme, pozbudzujem sviatosti zmierenia počas týchto dní, z každý na sväté príjmanie, aby sme mohli potom v modlitbe na cintoríne za zosnulých spolu s modlitbou za svätého Otca vyprosovať, aby títo ľudia zosnulí, naši blízki, ktorí to potrebujú, mohli čo najrýchlejšie zažiť to Božie priateľstvo v plnosti. Mohli sa dostať do neba. Tak dávam vám túto výzvu a pozbudzujem vás, aby ste urobili tento krok. Krok k tomu, že 8 dní môžete pomáhať dušiam v očistci. Skúste to ako celá rodina prichádzať každý deň na cintorín. To spojené teda aj so svätou omšou a aj s modlitbou za duše v očistci na cintoríne na úmysel svätého Otca. A je to spojené práve, ako som to spomenul, s tým našim priblížením sa k Pánovi. Každý správame ten náš krok k Bohu, aký môžeme. Pán vidí do našich srdc. Ja prajem nám všetkým, aby sme počas týchto 8 dní sa priblížili k Bohu, k sebe navzájom, ale pomohli k tomuto zblíženiu a priblíženiu sa k Bohu aj našim zosnulým. Prajem všetkým krásny sviatok všetkých svätých aj celú oktávu dušičiek.